Nový trend zväčšovania pier už skúšajú aj deti. Stačí im na to obyčajný plastový vrchnák. Výsledok je však katastrofálny a následky môžu byť ešte horšie. Pred fenoménom už varujú aj slovenskí dermatológovia. Tínedžerkám z celého sveta je vzorom americká reality hviezda Kylie Jenner. Tá propaguje plastovú nádobku ako zázrak, z ktorého sa razom nafúknú pery. Jej šialený vynález, ale skúšajú už aj deti. Podľa mňa je to sprostosť, aby to dievčatá robili. Takto sa zhovaďovali doslovne. Za našich čias nepamätám, že by sme takéto kráviny robili. Tínedžeri si na pery prisajú čokoľvek, fľaše či vrchnáky z lakov na vlasy, len aby zistili, či to naozaj zaberie. Experimentovanie je však nebezpečné a následky môžu byť dlhodobé. Hrozí určite možnosť podráždenia, poranenia pier, tvorba prasklín, či už v samotných perách alebo v kutikoch úst. Cievky v ústach sú totiž jemné, čo spôsobí vnútorné krvácanie a opuch. Ale áno, je to najlacnejšie riešenie, ako si pery zväčšiť. Akurát, že efekt potrvá len veľmi krátko. Tam je riziko následnej bakteriálnej alebo kvasinkovej infekcie. Dievčatá v dnešnej dobe, hlavne okolo tých 15-16 rokov, sú veľmi ovplyvniteľné ideálom krásy. Taká internet, hlavne rodičia. Na trhu je veľa iných spôsobov, ako si pery decentne zväčšiť. Tie však odborníci robia len plnoletým ženám. Sú možnosti aj permanentných alebo trvalých výplní, ktoré tiež realizujú dermatológovia alebo plastickí chirurgovia, ale ja sa skôr prikláňam k aplikácii prírodného materiálu kyseliny hyaluronovej. Katarína Kúlová, televízia Markíza.